návrate do Berlína zvolal Heydrich ďalšie stretnutie 4 vysokých dôstojníkov SS a Müllera. Cieľom bolo jasne definovať operačný plán a rozdeliť úlohy. Fingovaný útok na colnicu v Hohenlindene mala vykonať skupina SS-ákov prezlečených za poľských vojakov. Aby konfrontácia pôsobila realistickejšie, v colnici sa mal nachádzať oddiel pohraničnej stráže, vedený Trümlerom, pripravený opätovať zámerne nepresnú paľbu a predstierať odrazenie falošného útoku. Ráž mal zasa viesť skupinu príslušníkov SS v civile, ktorí mali predstierať, že sú poľskými povstalcami pri fingovanom útoku na Horáreň v Pičene. Schäfer dostal za úlohu